Namiesto autobusov známe gondoly. Benátky v letných mesiacoch zažívajú nával turistov z celého sveta. Zisťovali sme, koľko vidí taký deň v meste na vode. A veru, lacné to nie je. Aby ste si ale pozreli tieto krásy, treba sa do Benátok najprv dostať. Cesta autom z Bratislavy trvá približne 7 hodín. Najrýchlejšia trasa je táto cez Rakúsko priamo do Talianska. Je tu však ešte možnosť ísť o pár kilometrov dlhšie cez Slovinsko. Pred Benátkami vás tabule dovedú priamo k parkoviskám. Cena parkovného na jeden deň je asi 30 eur a ďalej už len po svojich. Na klasické taxíky môžete zabudnúť. Dostať sa na najznámejšie miesta sa dá len vodným autobusom za 20-eurový celodenný lístok či známou gondolou za 80 eur 40-minútovej plavby. A prečo sú gondoly vlastne čierne? Historiek je viac. V čase, keď zúril mor, v Benátkach zomrelo niekoľko tisíc ľudí. Ich telá potom vyvážali pochovať na nedaleké ostrovy, kde boli cintoríny a dóža, doživotne volený panovník. Na znak úcty striktne nariadil, aby všetky boli natreté na čierno. Napríklad v období Kasanovu tie čierne gondoly lepšie zakrývali mužov, ktorí sa plavili po kanále Grande a po tých bočných kanáloch a chodili navštevovať vlastne ženy, ktoré momentálne nemali doma svojich mužov. V Benátkach môžete prísť o peniaze aj za také krmenie holubov. Pokuta sa môže vyšplhať až do 500 eur. Zakázané je aj chodiť po meste v plavkách či jesť na verejných priestranstvách. Mesto na vode v lete praská vo švíkoch, no miestnych je tu z roka na rok menej. Dôvodom je aj to, že Benátky pomaly klesajú pod hladinu mora. Do Benátok prichádzajú turisti z celého sveta. Tuším, aj v Lani ich tu bolo cez 20 miliónov. Možno aj preto sa toto mesto každým rokom potápa. A na záver ešte jedna drahá zaujímavosť. Ak požiadate gondoliera, aby vám počas plavby zaspieval napríklad O Sole Mio, pripravte si 40 eur navyše. Marián Ujházy a Peter Ziman, televízia Markiza.